Dovolte, aby som vás privítala na behu 36. ročníku behu Slobodia Zvolena. Zároveň dovolte, aby som vám predstavila riaditeľku školy, ktorá začal tento beh a jeho vymyslel, pani inžinierku Romanu Trnkovú. Ďalej pani riaditeľka zo špeciálnej školy sa ospravedlnila, je na služobnej ceste, zastupuje ju zástupkyňa riaditeľky pani Sklienková. Zástupca za mesto Zvolen, ktorý je spoluorganizátor tohto behu, je pán magister Grznár, vedúci odboru kultúry a športu. Zároveň dovolte, aby som predstavila rozhodcov. Hlavný rozhodca, pán Ostroľudský, pani Franková, a pani Patáčová. Prosím o pár slov pani riaditeľku dopravnej, inžinierku Trnkovú. Ďakujem veľmi pekne, bude to naozaj len pár slov, lebo ja by som rada povedala, že som veľmi hrdá na to, že pred 36 rokmi sa našli učitelia na dopravnej, taký úžasný, zanietený, ako je pani Danica Sokolíková, zaslúži si potlesk obrovský, ktorý doteraz, napriek rôznym nepriazňam čomukoľvek, napriek tomu, že šport sa už dnes až tak nenosí, sú ochotní ešte stále investovať svoju energiu a čas do takýchto podujatí. Rozhodli sa uctiť si tých, ktorí boli ochotní za Zvolen položiť svoj život. A možno sú medzi vami takí, ktorí by za beh položili svoj život. Danica by svoj život položila za atletiku určite. Takže som rada, že aj žiaci dopravnej priemyslovky vo Zvolene sa vždy spolupodielajú na organizácii tohto krásneho podujatia. Verím, že z roka na rok bude viac aj súťažiacich športovcov. Máte môj obrovský obdiv. Pred rokom som Danici pošepla, že prídem bežať a ja. Nepodarilo sa mi dostať do formy. Teraz to už dávam skoro ako verejný prísľub. Každopádne obdivujem vás a želám vám, aby ste každý dobehli tak, aby ste boli so sebou spokojní, aby ste vedeli prekonať sami seba, lebo to je to najviac. Počasie nám praje, takže športu zdar vašim úspechom obzvlášť. Všetko dobré vám želám. Ďakujem pani inžinierke Trnkovej, ktorá mi veľmi nahráva. Pozdrav boli kolegyne, dobre sme vychádzali samozrejme. A nech sa páči pani zástupkyňa Sklienková. Prajem všetkým pekný deň. Ja budem tiež len stručná, myslím, že túto kolegynka povedala toho veľa. Ja môžem len za našu školu, za vedenie školy, špeciálnej základnej školy, popriať všetkým štartujúcim pretekárom veľa síl, veľa vytrvalosti a úspešný návrat do cieľa, aby bežal každý tak, aby bol sám so sebou spokojný. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, ja len dve vety. Pozdravím teda od pána primátora, ktorý sa ospravedlnil. A prvá vec, užite si ten krásny deň, pretože je, a nech sa vám darí v tom behu. A druhá vec, taká moja predstava, 5.4. organizujeme korida, Zvolenská korida, beh na námestí, určite o tom viete. A minimálne odtiaľto doprava, všetci, nech sa páči, príďte aj na tento beh. A nech sa vám darí. Pani riaditeľka Centra voľného času Domina sa nám schováva. Nech sa páči, poďte medzi nás. To je tiež spoluorganizátor. A chcem vám povedať, že žiaci a žiačky budú mať len jednu kategóriu a všetci budú bežať 1 kilometer. Áno? Bude vám trať vysvetlená na štarte. Už vám nedám slovo, lebo sme to uzatvorili. Pretekárky a pretekári, pozor! Behu 36. ročníku behu oslobodenia. Raz, nazdar! Ďakujem, rozchod!